tejto výstave naozaj nechcem veľa hovoriť, pretože túto výstavu treba vidieť. Treba ju vnímať každý jeden kus, nie len očami, ale možno celým srdcom. Pretože určite dobre viete, že ľudovo-remeselná výroba nie je v dnešnej dobe ten naozajstný a perfektný job a biznis, ale túto prácu, túto činnosť robia ľudia, ktorí to robia z celého srdca vo svojom voľnom čase a naozaj tie peniaze za to nedostanú, tak dostanú možno také pekné poďakovanie, pekné slovo a Nemecké osvetové stredisko, aby prispelo k uznaniu ich prác, tak sme pripravili pre vás túto výstavu. Takže už je to taká regionálna výstava a vystavuje 32 remeselníkov a keď sme to tak dobre počítali, a nie všetko sme započítali, pretože nie všetko je vyložené, vyše 400 kusov vidíte dneska tu vystavené. Príjemný podvečer. Mohli by ste nám predstaviť, s čím ste prispeli do dnešnej výstavy? Tak prispel som tým, čo vidíte po mojej ľavej ruke, a to sú pastierské palice, betlehemské kijaky a ozembuchy. Rozdiel, myslím, že poznáte, betlehemský kijak to je to menšie a možno krajšie a ozembuch je to väčšie s tými čertovými hlavami na vrchu. Mohli by ste nám priblížiť, akú techniku používate pri výrobe svojich diel? Tak v prvom rade je to drevorezba, alebo inak povedané, v prvom rade je to hľadanie samorastov, lebo každý kus dreva je vlastne samorast, nič není prirábané, všetko sú originály. Tak ako tá príroda to dá, takto ja okolo toho vyrežem. Alebo ako to jeden veľký krásny sochár povedal, nechcem ho menovať, lebo by som možno pomiešal mená, ale keď robil veľkého Dávida a obsekával kameň, hovoril, ten Dávid tam bol. Ja som len tú zbytočnú hmotu dal preč. Tak ja hovorím, tá baba Jaga, tá je tam, ten čert je tam, ja len to zbytočné drevo stať dávam preč. Nič iné. Určite by nás zaujímalo, že kde čerpáte inšpiráciu. Viete čo, inšpiráciu, keď som začínal, a to není dávno, mi povedali, že to drevo ti ukáže, čo tam je. Ja som sa smial. Dneska dám zapravdu tým ľuďom múdrejším odo mňa, ktorí naozaj mali pravda, veď chytíte kus dreva, nie že chytíte, v lese sa pozrite na to drevo a prídete na to, že čo asi z toho sa dá vyrezať. A keď sa nepodarí, tak aj bude niečo druhé a vždycky poviem, že je to tam to, čo vy vidíte. Pre mňa to môže byť zajac a pre vás kamzík. Tak ako vidíte, s výrobkami z dreva, ja sa zapodievam s drevom a tieto tokárenské veci som sa snažil pripraviť na túto výstavu. Čo vás doviedlo k tejto práci, k práci s drevom? No, vyplýva to z mojho bývalého povolania, lebo ja som v civilnom zamestnaní pracoval v lesnom hospodárstve, čiže mne je príroda a drevo profesionálne blízka. Mohli by ste nám povedať, aký materiál používate na vaše výrobky? Len hlinu. Je to čistá hlina? Áno. A upravujete ju ako? Upravujeme len s vodou, nič viac. A vypaľujete tieto výrobky? Vypaľujeme plynovom peci. A ešte aj s drevom vypaľujeme. Môžem sa vás opýtať, či je to vaša prvá výstava, alebo ste už niekde vystavovali? Ja som ešte nevystavoval, len syn. Syn vystavoval už a on robí s kruhom, ja menej robím s kruhom, lebo ja nedobre vidím, no to poviem priamo takto, ako je. Nie som tu za seba, som tu za celý klub paličkovanej čipky. Ak sa pozriete na stenu za nami a na vitrínky, ktoré sú na druhej strane, tam sú naše práce. Nielen moje, ale teda ďalších asi 6 členiek našho klubu paličkovanej čipky. Spomínate klub paličkovanej čipky. Sú to ženy, ktoré sa venujú tomuto remeslu? No to sú ženy, ktoré sa tomu venujú ako záľube. Sú to väčšinou ženy zamestnané, alebo máme aj dôchodkyne, ktoré sa naučili tu na kurzoch paličkovať a teraz sa stretávame každé 2 týždne počas celého roka a tvoríme. Okrem tvorby chodíme aj na rôzne podujatia, kde predvádzame paličkovanie čipky, aby sme obyvateľov oboznámili s touto krásnou technikou.
Môžete nám predstaviť, že odkiaľ čerpáte námet na vašu prácu? No tak jednak z časopisov, potom chodíme na rôzne podujatia v rámci celého Slovenska aj do zahraničia, kde si kupujeme predlohy na paličkovanie, ale aj vlastnú tvorbu snažíme sa. Mohli by ste nám predstaviť váš ľudovo-remeselný výrobok? No mohla. Je to hlavne plná predkreslená výšivka, ale sú tu aj iné typy, ale je tu Madeira napríklad. Mám tu výšivku jednu maďarskú, ostatné sú slovenské ľudové výšivky. Väčšinou sú to také motívy z kroja, ktoré som si zväčšila, nejak zrkadlovo popretáčala. Takže inšpirácia je to ľudová. A akou technikou sa zaoberáte pri vytváraní vášho diela? No ako som spomínala, hlavne je to tá plná predkreslená výšivka. Keďže u nás táto veľmi nemala tradíciu, takže chodím pre inšpiráciu do iných regiónov, hlavne západné Slovensko je bohatšie na tieto motívy.